Halo, takže máme 22. september 2025. No a je dosť teraz také obdobie, už vlastne prešli tie zatmenia, ešte stále vlastne ten efekt pokračuje, takže 7. septembra bolo zatmenie mesiaca a 21. septembra bolo zatmenie slnka. Takže teraz to bude všetko tak dobiehať, doznievať a je tu ešte stále vlastne mesiac Kohúta. Takže bolo teraz veľa výkladov na tému manipulácia a na tému oslobodzovanie sa. Takže som si povedala, že dnes trošku prehovorím do duše vám všetkým, aby ste sa zamysleli, či náhodou nemáte v okolí niekoho, kto vás manipuluje a možno už to považujete tak za normálne, že vlastne ste si to ani nevšimli, ani ste sa nad tým nikdy nezamýšľali, pretože vlastne táto spoločnosť toleruje rôzne toxické správania a častokrát, keď chceme z niečoho výjsť, tak práve to okolie nám povie, že to je normálne, áno. Takže ja keď som odchádzala zo školstva, tak mi ľudia hovorili, že to je predsa normálne. V každom kolektíve je nejaká sviňa a proste vždy sa nájde niekto, kto je zákerný. Takže my sme si zvykli na takéto normálnosti a preto dnes budem hovoriť o manipuláciách, pretože strašne veľa výkladov bolo aj na tému svokra. Takže či už je to manipulatívna svokra, alebo je to manipulatívna matka, alebo je to manipulatívny otec, alebo je to niekto na pracovisku, kto proste manipuluje. Ten koncept v podstate je stále rovnaký a je to vlastne to, že tá osoba vie tie naše slabé miesta. Častokrát áno, je to práve rodina, ktorá pozná tie citlivé gombíky, tie citlivé miesta a práve tá rodina nás niekedy dokáže veľmi zraniť. Takže ľudia si to tak teraz asi neviem, či kolektívne, alebo prišla nejaká etapa, ale strašne veľa výkladov bolo na tému zasahuje nám do vzťahu niekto manipulatívny. Áno, takže toto boli spoločné také témy, ktoré sa teraz proste prehrnuli tým zatmením. A je to zaujímavé, ako to tie karty všetko nakoniec vyzrkadlili a všetko sa ukázalo v tom pravom svetle. Stačilo sa vlastne pozrieť práve na toho staršieho člena rodiny, ktorý tam proste ťahá tie motúsky a vlastne z toho bodu veľmi veľa vychádza. Takže citlivé miesta, to je prvá vec. Je to človek, ktorý pozná naše citlivé miesta a vie sa triafať do tých citlivých miestečiek. A nielen to, je to aj človek častokrát, ktorý vlastne svojou výčitkou, tak povediac, nás úplne zdriapi, áno, a má nás v rukáve, pretože sú tam výčitky. Manipulátori nikdy nemajú až takú sebareflexiu, ak vôbec nejakú majú. Väčšinou sú to ľudia, ktorí nepriznávajú, že robia nejaké chyby a väčšinou sú to ľudia, ktorí sa prezentujú v tom krásnom svetle a krásnom formáte. Takže je to tak, že pred dávnymi rokmi, keď som o tom ešte nič nevedela, tak som si myslela, že manipulátor je nejaký psychopat,
ktorý proste ani zďaleka nevyzerá normálne a proste to bola moja predstava. No? Takže zamyslite sa nad tým, čo je tá vaša predstava toho manipulátora. Pretože manipulátor je práve naopak persona, osoba, ktorá pôsobí veľmi stabilne, veľmi kráľovsky a seba dáva na piedestál, zo seba vie urobiť toho najlepšieho, tú najlepšiu figurku, prosto seba vie dať do takej pozície, že je to stabilná osoba, vie sa pochváliť, vie sa dať do piedestálu, na piedestál, vie sa oslniť, vie sa osvetliť a potom vie aj ukázať na druhého človeka, že čo všetko ten človek neurobil. Takže prvá vec, ako náhle niekto prosto pracuje s tou výčitkou a dáva to ako keby, že otáča to von, že vy za všetko môžete, vy ste ten exod, vy ste nedostatoční, vy sa zle správate, vy ste niečo neurobili, vy sa neviete prispôsobiť, áno, to je veľmi časté. Vtedy spozornite. Takto to nemôže fungovať. A je zaujímavé, ako ľudia si to krásne v priebehu rokov tak zalátali. Vlastne vám poviem, že aj v tom osobnom rozvoji, pretože áno, je to tak. Ja som kedysi raz dala niekomu kontakt. Bola to osoba, ktorá mala veľmi zlé vzťahy s mamou. A táto osoba, táto astrologička, ktorá naozaj je verejne známa, má strašne veľa tých odberov, tak ona práve povedala tejto mojej známej, že čo ste sa zvláznili, však ostanete sama. Takže áno, je to tak, aj v osobnom rozvoji pracuje nejaká hmla zvláštna, čo sa týka tejto témy. A ľudia, niektorí sa snažia týchto ľudí, ktorí sú pod vplyvom, ja neviem, manipulatívnej svokry, alebo matky, alebo kolegyne, alebo proste sestry, tak snažia sa týchto ľudí presvedčiť, že nech to nerobia, nech sa neodstrihujú, pretože zostanú sami. Áno? Takže toto je prvá kategória osobných rozvojárov, ktorí vám povedia, že nerobte to, lebo zostanete sami. Ale čo je to zostať sám? Niekto môže byť uprostred oslavy, uprostred ľudí a môže sa cítiť absolútne prázdny a absolútne sám. Na druhej strane môžeme byť sami niekde proste v prírode na krásnom mieste a cítime sa úplne naplnení a necítime sa vôbec sami. Takže toto je veľmi relatívne a niekedy naozaj človek, keď zostane sám, tak je to tá najlepšia možnosť, aká sa môže stať, pretože vlastne sa prehlbí ako keby do seba a začne objavovať tie svoje miestečka a vlastne získa tak trochu aj odstup od toho všetkého a hlavne získa silu. Takže toto mňa veľmi prekvapuje, ale toto sa deje v osobnom rozvoji. Proste áno, je to tak, nerobte to, lebo zostanete sami. Takže táto moja známa nakoniec proste bola veľmi sklamaná a počula vety typu: veď to je vaša matka, to sa musí odpúšťať, to sa musí tak, hen tak, onak. No ale v skutočnosti jej matka bola veľmi tyranská a nakoniec jej neprišla ani na jej vlastnú svadbu, pretože proste odmietala
nejak pripustiť, že toto je ten jej partner a nejako proste nesynchronovala s ním, neviem z akých dôvodov, jednoducho asi mala pocit, že jej ukradol tú dcéru a prosto sa to takto stalo. Takže to je prvá vec, že okolie vlastne a takisto aj mnohí terapeuti ľuďom niekedy veľmi zle poradia, pretože im povedia prestaň, nebuď toto, proste ostaneš sám. Ale v skutočnosti ten človek vyskúša aj tak veľa stratégií a možno sa cíti v tej rodine aj tak sám a niekedy treba zostať radšej sám ako v toxických vzťahoch. Takže to je prvá vec, ktorá tam pracuje. Neviem prečo, ale celkovo sme si takto zvykli ako spoločnosť. Bude to jedna z tých zvláštnych dohôd v našom Matrixe, že tá rodina ako keby tvorí nejakú obrovskú súčasť, najväčšiu súčasť, najdôležitejšiu súčasť nášho života a tak trošku sa preceňuje. A potom samozrejme ľudia sa desia Vianoc, pretože na Vianoce čo sa deje? Dejú sa najväčšie tlaky a proste deje sa aj to, že ľudia zrazu musia s niektorými ľuďmi byť ako keby na silu, pretože sa to patrí a sú Vianoce a nútia sa do všelijakých zvláštnych vecí. Takže keď sme pozorne čítali knihu od Esther Hicks. Esther Hicks je Američanka, ktorá channeluje tie bytosti, ktoré sa nazývajú Abraham. Ona proste sa napojí na nejaký prúd a odpovedá ľuďom na všelijaké otázky. Mám na svojom kanáli Esther Hicks pár kapitol o vzťahoch alebo aj o hojnosti. A táto Esther Hicks odpovedá na otázku, že ako to je vlastne na tému rodina, že matka je častokrát iba sprostredkovateľ a my si odmietame pripustiť, že matka je častokrát iba kanál, ktorým ako keby prišlo na svet to dieťa, ale každá matka potom urobí tú chybu, teda väčšina z tých žien, že chce to dieťa vlastniť, áno, kontrolovať, diktovať mu, proste je to tak. Skrýva sa to za takú starostlivosť, že ako ja chcem pre teba dobre, ako ťa ja mám rada strašne. Ale v pozadí je prudká kontrola. A takže Esther Hicksová odpovedá, nie, vy ste si to ľudia zle vysvetlili, pretože takto to nemá byť a v okamihu, keď to dieťa začne dospievať, tak tá matka by ho mala pustiť na tú svoju cestu, mala by ho pustiť do tých aj zlých skúseností, pretože ono má inú cestu ako tá matka. A malo by to byť o slobode, áno. Takže je to tak. Takže tam sa veľmi ako keby my to chceme proste držať a stále si to nahovárať, že však kto iný, keď nie rodina, kto iný, keď nie naši vlastní, áno. Ale proste naozaj veľmi veľa ľudí týmto trpí. A keď ide o osoby, ktoré sú veľmi manipulatívne a ničiteľské priam, tak je to potrebné rozpoznať a zariadiť sa príslušným spôsobom. Takže poviem to takto. Veľa ľudí asi ani netuší, že má v rodine nejakých manipulátorov alebo možno aj nejaké manipulátorky,
Je to možno aj preto, že ľudia si povedali, že veď tá moja sestra, ona je taká, veď tá moja matka, ona je taká, ona už iná nebude. No to je všetko v poriadku. Ale prečo normalizujeme niečo toxické? To by mňa strašne zaujímalo, prečo normalizujeme my toxické vzťahy a vývin, ktorý je niecelkom priaznivý a je priam deštruktívny. Takže toto spoločnosť podporuje, prispôsob sa, lebo je to tvoja matka, je to tvoj otec, je to tvoja svokra, je to tvoja sestra, áno. Toto vám z veľkej časti povedia aj terapeuti, niektorí, možno aj astrologovia, a prosto je to škoda, pretože tam je potrebné pochopiť tú pointu, a to je to, že ako sa tá osoba správa, kam ma ťahá, je to pre mňa dobré alebo nie. V podstate je to veľmi jednoduché. Keď si na kohokoľvek spomeniete vo svojom živote, na svoju rodinu, známych, na najbližšiu rodinu, tak máte osoby, pri ktorých sa cítite dobre, a potom máte osoby, pri ktorých sa cítite zle. Keď sa cítim s niekým dobre, tak je to osoba, ktorá ma nedodrbáva, je to osoba, ktorá ma nekritizuje. Áno, možno jemne naznačí nejaký názor iný, ktorý môže byť iný, beriem to, ale netlačí ma do nejakých takých manévrov. Áno. Takisto mi nehovorí, ako by som mala žiť alebo mohla žiť. A je to také slobodné. Mám k takej osobe dôveru, môžem sa jej dôveriť a nebude to obraciať proti mne. To znamená, že keď pôjdem do niečoho nového a potom sa mi to nepodarí, tak nebude to osoba, ktorá povie, no ja som to vedela, že to zle dopadne. Bude to osoba, ktorá to vypočuje a povie, no tak asi tak vyskúšaj niečo iné, alebo prosto sa spýta, ako to cítiš a čo by si chcela vyskúšať nové, akou cestou by si chcela ísť, čo to pre teba znamená. No, potom, keď sa cítim s niekým zlé, tak to je väčšinou osoba, ktorá mne odoberá energiu. Takže môžu to byť ľudia, ktorí sú príliš kritickí, ktorí sú príliš nároční, pri ktorých máte pocit, že všetko, čo urobíte, je skrátka nedostatočné, ktorí majú možno veľké nároky na ľudí a stále sú nespokojní. Možno sú to aj ľudia, ktorí rozsievajú takú clonu a sivý oblak, kade chodia, pretože sú skeptickí. Sú plní veľmi negatívnych myšlienok, nemajú až takú chuť do života a hovoria možno, že svet je zlý, nebezpečný, rozsievajú tento strach ďalej na vás, alebo vám hovoria, ako by ste mali žiť, ako by mal váš život vyzerať. Ak sa cítite zle a chcete podporu, tak oni vám ešte pridajú a krásne zvýraznia tie slabé miestečka a povedia vám, prispôsob sa, život je tvrdý, je to boj, prispôsob sa, je to drsné, áno, je to všetko drsné a vy máte pocit, že nič nerobíte dobre, robíte len chyby a prosto nemáte pocit takej dôvery a takého tepla, nejakej harmónie a možno aj rešpektu. Slovko rešpekt je veľmi dôležité, pretože niektorí ľudia sa s vami rozprávajú veľmi nadradene z pozície, že všetko vedia a neberú vás možno ani ako rovnocennú osobu. Áno, to vidíte medzi riadkami, ako sa s vami rozprávajú.
niektorí zadávajú príkazy, zvyšujú hlas, proste, alebo sú to teda tí negativisti, ktorí vám zničia každý dobrý nápad, takže vy prídete s niečím motýlikovým a chcete sa pochváliť a ten niekto vám povie, však čo si sa zbláznila, veď to je teraz len taká fáza, potom sa to všetko zhorší, zase dáš výpoveď a zase to bude také ako predtým. Alebo vám povie, toto je prílišný risk, to by si musela tak a tak urobiť. A vy zrazu vám tá žiarivá fotka, tá žiarivá vízia vám tak vybledne, postupne sa stráti, postupne sa vyparí a ona tam už potom nefiguruje. Takže toto je kategória ľudí, ktorá naozaj nám nepomáha. Máme pocit, že sa zmenšujeme pri takýchto ľuďoch, ako keby sme boli malí gumkáči, ktorí nemajú ani ten gumidžus, ani už nemôžu skákať. A proste celé to tak splásne a celé to tak zosivie. Takže v princípe je to veľmi jednoduché. Takže teraz, v tejto chvíli si zvedomte nejaké osoby, s ktorými sa stretávate a spomeňte si na prvú osobu, ktorá vám napadne, ktorá je tzv. Mínusová. Je to upír, ktorý vás vycuciava. Môžu to byť aj ľudia, ktorí vás zahlcujú. Oni sa s vami radi stretnú, pretože potrebujú, aby ste ich počúvali. Zahltia vás. Vás začne bolieť hlava po 10 minútach, pretože tá energia je obrovská. Sú ľudia, ktorí majú ako keby tak strašne veľkú energiu a veľký ten nános, to bremeno, ktoré so sebou nosia, že oni vás úplne pohltia a vlastne áno, veľa žien má aj takéto kamarátky, treba povedať, že občas, keď idem takto do kaviarne a len tak si dám niekde čajík a pozorujem takto stoly proste vedľa mňa vpravo vľavo, tak vidím niekedy, veru, aj takéto vzťahy, ako sa jedna žena vyrozpráva druhej, celé to tam hodí na ňu, celé to ako keby sa niekto vyzvracal na ten stôl a potom vlastne už ani není čas na tú druhú ženu, aby ona niečo povedala. Takže sa to stretnutie skončí a táto žena povie: ja už musím ísť, lebo deti mi vyvolávajú, rada som ťa videla. A vy zostávate takí, že čo? Takisto sa to môže týkať telefonátov, SMS-iek, že je to nerovnocenné. Áno, niekto to na vás stále nahádže. Ste pre neho cenný kontakt, pretože on má vo vás butľavú vrbu, ale malo by to byť rovnocenné. Áno? Tam, kde to nie je rovnocenné, nastáva únava pre toho druhého človeka, je to vyčerpávajúce. Ak má niekto hypersenzitivitu, je to ešte viac obrovská záťaž a už po možno 5-6 minútach bude mať takúto hlavu z tejto osoby. A ja musím povedať, že toto sú aj tie migrény. Ľudia mávajú veľmi často migrény z takýchto osôb. Ja keď som bola v školstve a mali sme porady, tak ja som za každým mala migrénu. Prosto áno, bolo to tak. Ale potom som zistila, že musím buď zmeniť miesto, alebo častejšie odchádzať hore-dole proste na vecko, alebo jednoducho možno pri určitých ľuďoch ani nesedieť. A toto bol pre mňa veľmi dôležitý moment, kedy som vlastne zisťovala, na akej strane mám sedieť, pri kom áno, pri kom nie. Takže áno, je to celé o tom, aj na tom pracovisku.
kto mne dobíja baterky a kto mňa dodrbáva a kto ma nejakým spôsobom oslabuje z rôznych dôvodov. Takže toto je veľmi jednoduché. Ale zase, keby sme išli do hĺbky, tak by tu možno sedel naproti mne niekto, kto by povedal, no ale ja to tak mám, ja to tak musím, lebo proste je to moja sestra, alebo je to moja mama, alebo milión x vecí, je to moja sesternica, s ktorou sa stretávam na oslave, je to moja kolegyňa, ktorá si vždy sadá naproti mne. Ale toto je proste také, že ako náhle nás niekto oslabuje, tak už len to uvedomenie, že hops, toto je nejaký upír, ktorý mi berie energiu a mám tam už tú kontrolku, áno, ona už svieti. Tuto ale ľudia normalizujú toxicitu, pretože veľa ľudí, ktorí napríklad nemajú hypersenzitivitu a nie sú takto vnímaví, tak vám povedia, ale však sa prispôsob, však o nič nejde, veď no tak čo, no tak povedala to takto, ona to nemyslela. Tak, ľudia veľmi často ospravedlňujú správanie iných a chcú ho normalizovať. Chcú ho normalizovať z rôznych dôvodov. Buď je to ich rodina a nechcú zostať sami a povedia si dobre, tak prijímam, že ten človek je taký, je taká, OK. Nechcú byť vyčlenení. Veľa ľudí nechce byť sám, nechcú byť sami, nechcú byť vyčlenení, to je ďalší element. Ale my si to krásne niekedy ospravedlňujeme. A tak sa stane, že my znormalizujeme túto toxicitu, ktorú niekedy vidíme aj v rodinných kruhoch, treba povedať. A tým, že to akceptujeme a že sme to znormalizovali, že toto je ten štandard a toto je ten normál, tak vlastne si sami sebe škodíme. Čiže toto je taký fenomén, toto z nás urobila spoločnosť. Určite aj rodina je nejaká slúčka, je nejaká zvláštna dohoda, ktorú sme zle pochopili, pretože tá Esther Hicks, ktorá channeluje tie bytosti Abraham a aj veľa ďalších ľudí, ktorí proste robili channelingy na tieto témy rodinné, tak povedali, nie, to nie je takto myslené. Matka má priviesť dieťa na svet a potom mu dáva slobodu a vypúšťa ho do sveta. Proste nemalo by to byť také ukontrolované a plné výčitiek, ale ono sa to skrýva vlastne za takú prehnanú starostlivosť, ale v pozadí je kontrola. Takže toto sme nejak zle poňali a zle pochopili. A takisto sme zle pochopili aj všetky tie možné narodeniny, meniny, neviem čo ešte všetko existuje, podmeniny, predmeniny a potom je Silvester a potom sú Vianoce, kde vlastne ľudia si násilím kupujú tie darčeky, len aby niečo naplnili. A potom prídu dovolenky a zase si tí ľudia kupujú darčeky, aby niečo naplnili, tak si kupujú absolútne nezmyselné magnetky, ktoré vlastne niekomu dajú. Pritom je to absolútne hlúpe, pretože vy dostanete magnetku od niekoho iného, kto bol v Paríži a čo vám to povie? Čo vám to povie, akože príde k vám niekto a povie, jej, ty si bola v Paríži. A ty povieš, ja nie, ale moja kamarátka mi to tu nechala. Aký má význam pre teba táto magnetka, hlúpa, že ti niekto dobre dal ti darček, možno, že povieš, že je to milé, ale takto si ľudia napríklad, ja neviem, dávajú
aj z povinnosti darčeky. Prosto pochopme, že je to úplne zbesilé a pritom ľudia strašne šetria a šetria dokonca na takých miestach niekedy, ktoré ja vôbec nepovažujem za správne. Niekto si kupuje tie najhoršie vajíčka z klietkového chovu, niekto proste ani vlastne nerozmýšľa, aký typ ovocia, zeleniny, hľadá len tie zľavy a len tie akcie, áno. Kupuje si zľavové mäso, ktoré vyzerá strašne. Čiže ľudia šetria na potravinách, ale potom idú a kúpia druhému nejakú úplnú hlúposť a mnohí vám dokonca povedia, no vieš, ale ona mi tiež to dala, tak ja to musím vrátiť. Takže toto sú všetko také slučky a ja vždycky hovorím, ľudia to nemajú radi a neradi to počujú a vždycky cez Vianoce to hovorím, že kde je tá spiritualita, že keby sme boli takí spirituálni, tak už dávno si tie darčeky nekupujeme. A proste minimálne nie v takom formáte ako teraz, ako ľudia povedia, že no ale tak vieš, tak musím aj tej kúpiť, no s ňou síce nevychádzam dobre, ale musím jej to dať, lebo však aj ona mne dala. To je aký darček, s akým zámerom, s akou energiou prinášame takejto osobe tento darček. Robíme to z povinnosti a takých vecí je milión. SMS-ky na narodeniny a meniny. To je veľká slučka. Ja už som to veľakrát spomínala. Prosto niekto mi napíše, koho ja s ním absolútne nie som už v kontakte roky. Napíše mi jednu správu, všetko najlepšie, veľa zdravia, veľa šťastia. A potom nenastane nič, áno? Tak aké sú toto vzťahy? Pípne niekomu to, že má meno v kalendári, tak mi pošle SMS-ku a potom sa ma ani nespýta, či sa mám dobre a ako žijem. Nevie mi zavolať, ako je rok dlhý. Toto sú aké vzťahy. Aký má toto zmysel, toto posielanie správ. Ale ľudia na tom fičia a ľudia si niektorí na tom zakladajú a som si istá, že aj toto niekto vymyslel, aby toho nebolo málo a aby bolo trošku viac tých konfliktov na tej rodinnej ploche a možno aj na tej partnerskej ploche. Sú to tie výročia, narodeniny, meniny. Toto sú všetko také slučky. Už som o tom veľakrát hovorila. A toto sa stalo našim normálom a takisto sa stalo našim normálom, že dávame z povinnosti niekomu veci, ktoré mu nechceme dávať, míňame na to peniaze, potom tie peniaze nemáme, chýbajú nám tie peniaze, potrebovali by sme to na niečo iné. Aký toto má všetko zmysel, aké vzťahy chceme rozvíjať. Chceme iba naplňať ten žád toho systému, ako to niekto vymyslel. Čo sa týmto všetkým chce povedať? Prosto je veľa takýchto slučiek a ďalšia slučka je vlastne rodina, že tam sme si to zle vysvetlili a častokrát vlastne tie matky majú taký pocit, že musia to kontrolovať, musia to držať, oni sú povinní a je to taká láska škrtiaca. Čiže je to tak. No a toto sme my začali považovať vlastne za normálne, áno. Takže toxické vzťahy sme znormalizovali, dá sa povedať. Je to tak. No a v tom dôsledku, že sme to znormalizovali a že nás to okolie takto naučilo, že však to nevadí, ona to tak nemyslela a budeme to všetko iba ospravedlňovať, tak vlastne ale my sa nikde neposunieme, lebo jednak nevyvíjame sa ako duša, nerastieme a jednak ani tie rodinné vzťahy sa nikdy nezlepšia a nikdy sa nemôžu posunúť,
pokiaľ tam nebude nejaká konfrontácia a kým sa aspoň nenájde jeden rebel a jeden normálny človek, ktorý povie zobuďte sa, takto ísť nechcem, tuto nie je rešpekt, tuto nie je nič, prosto takto to nemôže byť. Takže celkom moje dlhé intro, 35 minút, o tom, že ako sme to znormalizovali. A je to asi tak, ako to povedal taký pán jeden, ktorý sa venuje manipuláciám. On to krásne povedal, že predsa keď sa budem s niekým rozprávať takto a budem mu púšťať plyn, tak čo ten človek spraví? Povie, že no počkaj, ale to tak nemôže byť, však toto je moja rodina. Áno, budeš tam sedieť v tejto atmosfére toxickej. Predstav si, že niekam prídeš a prosto niekto púšťa jed, áno. Niekto ti pustí plyn a tebe sa to nezdá, ale budeš si hovoriť, že predsa je to tvoja rodina, takže musíš to zniesť a je to asi všetko v poriadku a možno odpadneš a medzi tým aj zomreš, pretože jednoducho si neodišiel, si neodišla a nahovárala si niečo, čo nie je pravda, no. Takže asi takto. Takže ako náhle sa tam vyskytuje výčitka, že všetko je o vás a že vy za to môžete a prosto je to vaša chyba, tak zbystrite pozornosť. To je proste prvá vec, ktorá tam je. A manipulátori toto vedia celkom dobre hrať a skoro nemajú žiadnu sebareflexiu. U nich nebudete počuť, že aha, teraz by to mohla byť aj moja chyba, dobre, tak možno, že niečo na tom je. Oni nebudú mať to otvorené vedomie, keď im budete hovoriť, že to je obojsmerka. A čo vlastne ľudia nechápu, že ako náhle začnete hovoriť tú rídzu pravdu a úprimnosť, tak to nemusí stačiť. Pretože ten manipulátor častokrát tak pracuje v zákulisí a tak spriada tie siete a prosto je to veľmi prefikané. A ako náhle vy začnete niečo vysvetľovať a úprimne vlastne poviete, že mňa to takto nebaví, ja sa tam necítim dobre medzi vami, tak zase to bude len o vás. Vy ste za to vinní, vy sa nebudete vedieť so všetkými porozprávať, vy budete ten element, ktorý bude neprispôsobivý a toto vôbec nebude mať žiaden efekt. Takže otázka je nasledovná, že aká je tam výčitka, na akej výčitke to drží. Napríklad sú to častokrát ľudia, ktorí proste druhým dávajú nejaké dary. Dajme tomu niekto pochádza zo zabezpečenej rodiny a ten rodič proste vie, ako na to dieťa a naplňa to ako keby nejakými darmi, nejakou matériou, áno. Čo sa ale stane potom je to, že to dieťa stratí silu. To dieťa stratí silu a